Klaňamo ti se, Gospodine. Klaňame sa ti, Pane. Gospodine môj, Bože môj. Pán môj a Boh môj, živý a prítomný. Klaňamo ti se riečima tvojho apostola. Klaňame sa ti slovami tvojho apoštola Tomáša. Pán môj a Boh môj. Nikto druhý nie je Gospodin. Nik iný nie je Pán. A nik iný nie je Boh. Len ty jediný. Len tebe jedinému sa klaniam. So všetkým, čo sme. So všetkými svojimi vnútornými neverami i so svojou vierou, ktorú môžeme mať celým svojim životom, telom, mysľou, duchom, emóciami, so všetkým tým, čo sme. Dnes večer chceme, aby si bol stredom nášho života. Ty, ktorý si stredom všetkého, čo jestvuje. Ty, skrze ktorého všetko je a jestvuje. Dnes večer chceme poučený apoštolom Tomášom napraviť korak natrag. Urobiť krok naspäť a dovoliť ti, aby si ty bol srdcom všetkého jestvovania, srdcom našich vzťahov, stredom nášho života. Ty, ktorý si z Boh nás pobudil, ktorý si kvôli nám premohol smrť. Tebe, ktorý si sa nebál vziať na seba urážky, odmietnutosť, hrôzu, utrpenia a smrti. Tebe, ktorý si s nekonečnou láskou premohol smrť. Tebe uskrslom. Tebe z mŕtvych stalému, živému, večnému, prítomnému, kláňame sa ti. Gospodine Jezuse, Pane Ježišu, naša viera je slabá, ale taká slabá, ale aj taká slabá založená je na tvojich apoštoloch, ktorí ťa videli z mŕtvych stalého. Ojačaj našu vieru. Posilni našu vieru. To môžeme svým srdcem. Aby sme celým srdcom mohli chcieť, aby si ty bol stredom nášho života, aby sme svojimi silami mali dôveru v teba, v tvoje slovo. U istiny to z tvojej rieči. Pravdivosť tvojho slova. U tvoju blízku. V tvoju blízkosť. Osnaži našu vieru. Posilni našu vieru. Gospodine Jezuse, Pane Ježišu, teraz ťa chceme prosiť za tých, ktorí sú medzi nami a ktorí sú presvedčení o tom, že nemajú dostatok viery, ktorých srdce je zatiahnuté pochybnosťami a utrápené. Im stačí len chvíľa tvojej blízkosti a tvojej lásky. A všetko bude iné. A my ťa prosíme
aby dnes večer mohli zakúsiť, že Ty si živý, aby mohli zakúsiť Tvoju lásku, Tvoju blízkosť. To je dovoľno, kao što je bilo Tomi dovoľno. A to stačí, tak ako aj Tomášovi to stačilo. Za nich to im dáš. Prosíme ťa za nich, aby si im dal silu, aby mohli a vedeli otvoriť svoje srdce, aby ťa mohli vpustiť do svojho srdca. Aby v nich ožil život. Tak mohu vidieť. Aby ho mohli vidieť tvojimi očami. Tvoje ľúbavy. Silou tvojho ducha, tvojej lásky. Prosíme ťa, aby si nám za nich dal trpezlivosť pre nich, aby sme na nich nehľadeli zlým pohľadom a zvlášť, aby sme ich neodsudzovali. Prosíme ťa o trpezlivosť, ktorú mali tvoji učeníci k Tomášovi, uvedomujúci, že ty si živý a z mŕtvych stalý, ale aj uvedomujúci to, že oni nemôžu vieru vložiť do niektorého srdca, ale mali dostatok trpezlivosti k tým najbližším. Daj aj nám trpezlivosť, aby sme boli k tým trpezliví, ktorí ešte nespoznali, že ty si živý a prítomný. Daj nám za nich trpezlivosť, aby si ich ty voviedol do spoločenstva veriacich, aby pocítili plnosť radosti. Aby sa mohli podeliť o vieru v tvojej cirkvi. A chceme ťa prosiť za pre nás významných ľudí, za naše rodiny, za našich priateľov a za tých, ktorí nezakúsili tvoju lásku. Oslobodi nás svaké osude. Oslobod nás od každého odsúdenia a daruj nám čisté srdce, práve také, aké mali tvoji učeníci predtým, než Tomáš dovolil, aby v ňom zahorela láska k tebe. Prosíme ťa zvlášť za tých, ktorí sú pre nás dôležití, významní a blízki a ktorí nás nechápu vo viere, ktorí majú naplnené srdce pochybnosťami. A aj im stačí, je postačujúci okamžik tvojej blízkosti. My ťa prosíme o to, aby to mohli zakúsiť, aby v ich srdci a v ich očiach bolo zapálené svetlo viery, aby sa im otvorila myseľ, aby sa mohli radovať svojmu jestvovaniu a plnosti života. Prosíme ťa, aby si nám dal silu, aby sme aj my vážne brali svojich najbližších tak, ako si ty bral vážne Tomáša. Bez odsúdenia, bez náhlenia, bez odmietania, lekcia, bez dávania
lekcii a s zdvihnutým prstom. Daj nám širinu srdca. Daj nám široké srdce. Daj nám poverenie. Daj nám dôveru v Tvoju lásku. Daj nám môžeme moliti za nich. Daj, aby sme sa vedeli za nich modliť a mohli sa za nich modliť. So svakým od nás Ty si imao jednako strpenie. Ty si mal ku každému z nás rovnakú trpezlivosť. Aj medzi nami sú mnohí tí, ktorí dlho čakali, aby Ti otvorili svoje srdce. A Ty napriek tomu si nikoho neodhodil, neodmietol. Pred nikým si nezatvoril dvere. Od nás 10 a Ty si niektorých z nás čakal celé 10 ročia a vytrvale otváral dvere. Daj, aby sme sa z toho naučili byť trpezliví k druhým ľuďom. Daj nám tiché srdce, ktoré nebude odsudzovať. A nadovšetko ťa prosíme, aby sme my sami mohli byť miestom, božanskú ľúbav, na ktorom oni zakúsia Tvoju božskú lásku, Tvoju miernosť a pochopenie, Tvoje svetlo. Gospodine Isuse, uskrsli. Pane Ježišu, z mŕtvych stali náš Pán a náš Boh, chceme ťa prosiť za kňazov medzi nami, ktorí pociťujú, že ich viera je slabá, alebo že oni sú tvoji. I nima ništa ne treba osi. Sa viera z nich stráca. Oni sú tvoji a oni nepotrebujú nič iné, len Tvoju blízkosť a Tvoju lásku. A my ťa prosíme, aby ich srdce bolo naplnené Tvojim duchom, zvedomím, že sú tvoji a že Ty ich potrebuješ. My verujeme, že sú Ty my veríme, že oni sú pre Teba dôležití. Da ich sa Ty nisi odrekao. A že Ty si sa ich nezriekol. To v tvojom srdci a že v Tvojom srdci je veľké miesto pre nich. Izvúci ich. Vyťahni ich. Iz mraka neviere. Z temnoty neviery alebo sklamania. Isplním srdce ponovno radošťou. Naplň ich srdce znovu radosťou pre službu Tebe. A prosíme ťa za všetkých kňazov, ktorí prišli na toto miesto, aby sa do svojich domov mohli vrátiť s vedomím, že ich modlitby sú vyslyšané a že ťa stretli. A že vedia, že Ty ich posieláš i to, že si s nimi. Včeraz promatramo kako Ti otvorený hrana dolaziš Tomi. Dnes večer hľadíme, ako s otvorenými ranami prichádzaš
Tomášovi vidíme, vnímame, že na tvojom skriesenom tele aj naďalej sú rany, ktoré ťa už nebolia, ale sú viditeľné a zmenili sa na miesto milosti. A chceme ťa prosiť za všetkých tých medzi nami, ktorí majú na sebe otvorené rany a nosia ich, aby aj oni pri stretnutí s tebou stali sa miestami milosti a skúsenosti z mŕtvych stalej sily. Nikde sa viera toľko nezapáľuje. Nikde viera nie je natoľko zapálená ako na uzdravených ranách, ktorých sa už nebojíme a o ktorých vieme, že sú zacelené a uzdravené tvojou láskou. My te molimo i za one, a my ťa prosíme aj za tých, ktorí sa už ani neopovážia modliť sa, aby si im uzdravil rany. Prosíme ťa o to s vierou, ktorá možno nie je ich, ale je to viera tvojej cirkvi, naša viera. A my ťa prosíme, aby sme sa mohli vrátiť do svojich domovov uzdravení, zacelení. A tie ich rany ich najbližším nech sa stanú miestom stretnutia s tebou. Miesta viere. Miesto viery. Pane, chceme ťa prosiť za všetkých tých medzi nami, ktorí tak ako Tomáš Akvinský, Tomáša apoštola, vo svojich srdciach si vyzdvihli podmienky, kvôli ktorým chcú veriť, alebo kvôli ktorým nemôžu veriť. Ty poznáš ich srdcia, ty poznáš ich a vieš, čo v nich je. Prosíme ťa, aby sme mohli dostať aspoň dobrú a jasnú odpoveď, tvoju odpoveď. Večeras ti želimo, Gospodine, zahvaliti se ľude. Dnes večer ti, Pane, chceme poďakovať za ľudí, ktorých viera nám pomohla, aby sme sa my sami otvorili. Za ľudí, ktorých viere sme našli odpovede na svoje pochybnosti. Blažení, koji ne vide a vjerujú. Blahoslavení, ktorí nevidia a veria. Pane, daj nám vieru, ktorá
sa bude opierať o Tvoje slovo. Daj nám vieru, v Tvoju prítomnosť, v Tvoju blízkosť, v Tvoju sakramentálnu prisutnosť, Tvoju sviatostnú prítomnosť, Tvoju vôľu, aby si nám bol blízko. Daj nám vieru, daj nám vieru v Tvoju lásku. Daj nám vieru jaču od našich súmní. Daruj nám vieru mocnejšiu než naše pochybnosti a než sú pochybnosti sveta. Daruj nám vieru, ktorá nebude chcieť dôkazy, ale vieru, s ktorou budeme konať dobro a hovoriť pravdu. Ľúbiť druhé. Milovať ľudí. Milovať svet. Vierovať v životu. Veriť v život. Ojačaj našu vieru. Posilni našu vieru. Prehlb ju a upevni. Posilni. Učini da uzraste. A učini, aby narástla. To neostane samo sitna. Aby nezostala drobná, ale aby zasiahla celý náš život a všetky naše vzťahy. Da osvietli um. Aby osvietila mysel a oživila emócie. Aby prenikla našimi vzťahmi. Daruj nám vieru, ktorú mal Tomáš. Vieru, ktorú mi je pustil tebe u središte. Povúkal se na ruku. Vieru, ktorou ťa vpustil do svojho stredu, vieru, ktorá jednoduchými slovami bola vyslovená: Pán môj a Boh môj.